Ja som fakt len robila a ja som absolútne sa z toho netešila. Potom som odfotila, že osťa. Ja na ulici oslovím proste niekoho, vieš, keď sa mi ľúbi nejaká baba. Bo som len sedela na kave, išla som platiť a vlastne som zrazu nemala ruksak pri sebe, no. Jedna osoba poslala proste 300 eur a nikdy sme sa nevideli. Ja som ho reálne raz zatvorila do brány, že poď ku mne spať, že budeme len spať, pozerať film. Čaute, vítajte v treťom dieli nášho podcastu By The Way. Ja mám takú dobrú náladičku, lomeno stresovú náladičku, ale veľmi sa teším na nášho dnešného hostia, alebo teda hostku, ktorou je Katka Šlesárová, alebo aj teda oficiálne Katarína Hoffman-Šlesárová. Ahojte. Takže vítaj. Ďakujem za pozvanie. V dnešnom podcaste sa budeme teda venovať trom takým témam, teda bude to skôr teda rozdelené na tri časti, ako vždy. V prvej časti si rozoberieme tvoju osobu, to, čo robíš. V druhej časti by sme sa radi venovali téme rodinný život, extravagancia a podobne. No a v tretej ťa čaká hra, ktorú ti zatiaľ ešte neprezradíme, ale dozvieš sa včas. Dobre, teším sa. Poďme teda na to. Ľudia ťa môžu poznať teda asi najviac ako fotografku. Čo ešte všetko si, kto si, odkiaľ pochádzaš, možno tak povedz na začiatok niečo málo o sebe. No, takže som 25-ročná z Považskej Bystrice. Už som v Bratislave 7 rokov, takže ja už z Považsku beriem len ako moje rodné mesto, takže už sa viac menej beriem za tú Bratislavčanku. No, som vyštudovaná krajčírka, oficiálne teda, ale tomu som sa nikdy nevenovala. Akože fakt, že nikdy. Ja som bola rada, že som skončila školu a že proste som odtiaľ zdrhla. Ale po škole som vlastne hneď odišla do Bratislavy a robila som dlhé 5 rokov krajčírku, čašničku. A vlastne potom, ako došiel covidový čas, tak sme dostali výpoveď a tým pádom som si povedala, že asi najvyšší čas začať tú fotku na 100% a teda môžem klopať. A rozbehla sa to na plné obratky, no, že vlastne už oficiálne robím tretí rok to bude. Iba fotku. Wow, to bolo veľmi dobré rozhodnutie. No, náročné, lebo tak vieš, v Bratislave je toho strašne veľa, podľa mňa, týchto umelcov a fotografov a kúpiš si foťák a hneď môžeš byť fotograf, takže ja som sa toho veľmi bála. Ja som sa hlavne bála tej finančnej istoty, že akože aby som sa dokázala uživiť, lebo predsa len kým si naženieš zákazky, urobíš si nejakú klientelu, nejaké meno, tak není to úplne easy. A hlavne ja som bola fakt, že len som sa prisťahovala, takže ja som tu nikoho nepoznala. Ale mám povahu po mojej mame, že som taká huba a že som sa nehambila, vieš, že prihovoriť k ľuďom. Čiže ešte keď som robila čašničku, môžu sa menovať podniky? Kľudne. Môžu. Som oficiálne moju prácu mala prvú, že pieba, odpoznáte tie burgere? No jasné. Áno, tam som sa naučila nosiť 3 taniere naraz. To si pamätám, že som sa to učila poza, akože vzadu, že, lebo inak ma nechceli pustiť na rajón, že pokiaľ nebudeš vidieť nosiť 3 taniere. A tým, že ja som nebola vyučená čašnička, tak som to neovládala. No a potom som išla robiť do Five Points. To bola taká super kaviareň v meste. No a tam chodievali, že veľa takých, že známejší, alebo také proste, dajme tomu, že dobre vyzerajúce osoby. Tak som si tam pár ľudí oslovila a ono to tak funguje, že tá reťazová reakcia, že nafotíš jedného známeho, uvidí to ďalší a proste tak to funguje. No a to ma akože dostalo tak, že som pomaličky vždy fotila popri tých prácach, alebo popri tej práci. No a potom som robila rok v River Parku, v tanečnej škole na recepcii. Ja som toho inak vystredala dosť. Hej, ja počúvam, že to nahlas hovorím, že vieš, akože my tu máme otázka normálne, že ty si som super, sa rozbehla, super, že? Sa rozbehla, ale to je len dobre. To môže trvať. No, teda na tej recepcii a tam to bolo tiež super, lebo tak máš tam umelcov zase z inej sféry, tanečníkov a tam to bolo tiež také celkom fajn, že na kontakty. No a potom vlastne ja som už to fotenie mala, takže som veľakrát musela odmietnúť, vieš, že tým, že som bola na full time na tej recepcii, tak mi to bolo tak ľúto, že veľakrát som tie fotenia nemohla mať ako prioritu. Tak som si povedala, že si nájdem nejakú prácu na polovičný úväzok a išla som do ďalšej práce, zase do gastra, naspäť, že čašnička. No a tam som bola, že rok a pol a potom došla tá celá sezóna zlá covidová a tým pádom som si povedala, že je čas. Lebo ja som si povedala iba to, že proste buď pôjdem robiť fotku, alebo sa znova zamestnám. Proste nič medzi nemôže byť, takže som to skúsila. No.
Takže v podstate vďaka covidu si sa aj dostala tam, kde si sa dostala. Že ťa to tak nakoplo, že ideš do toho. Ja si môžem povedať, že ja som jeden z tých šťastných, no lebo u nás doma to tak nebolo, že zase naši došli o robotu a ja som bola zase tá, ktorej sa dosť rozbehla. Takže ja som fakt akože v tomto. Ja som to aj nerada hovorila, vieš, že proste máš robotu počas takéhoto niečoho, ale hej, no, teraz to už akože môžem tak hovoriť, že vďaka tomu sa to. Že asi by som tu nebola takto úplne, že ma to fakt tak dokopalo, že som si proste povedala, že. To je skvelé, musíš, vieš, no? Že si sa presne takto osamostatnila, ako keby, lebo veľa ľudí má problém urobiť ten prvý krok, že trpia niekde, aj by sa strašne chceli osamostatniť, ale jednoducho nevedia sa dokopať a v konečnom dôsledku, keď do toho podľa mňa dáš všetko, tak môžeš vystreliť. No, že boja sa vyjsť z tej komfortnej zóny. Presne. No. A hlavne tým, že toho je veľa, vieš, tak som bola taká, že a čo budem fotiť, alebo koho. A presne, že som robila hocičo, hocikoho. Ale napríklad ja si ťa pamätám ešte, keď sa tvoja stránka volala, možno ešte, že ty si fotila už dlho, nie? Že začíname fotografovanie. Mm-hmm. Ja som zo Žiliny, čiže tá Považská je kúsok a ja akože nepamätám si teba ako osobu, ale ja si pamätám tie fotky, tú tvoju prácu ešte odtedy, že ty si vlastne začínala už s tou fotkou celkom skoro. No, keď som mal 14. No. Kedy máš birmovku? 14? Asi 14. No, na birmovku som dostala foťák, no, takže v 9. triede. Mm-hmm. Hej, mne vychádzali zlé roky, ja som mala tak, že 14 som mohla mať, hej, keď som začínala fotiť, ale to bolo celkom funny. Akože. Ale myslím si, že na tú dobu to bolo super. Hej, keď sa spätne pozriem, tak si poviem, že na tú dobu, že teraz ani nie. Ale hej, bolo, ale bolo to niečo, čo proste tam. Vieš, nikto nerobil takto v mojom veku a nebola som za to úplne akože obdivovaná, vieš, ľuďmi. Tak keď začínaš, ono, tí ľudia nie sú moc príjemní a, no, a teraz si aspoň môžeš povedať, že ha, tam máte. No mne sa stalo, že už aj boli akože u mňa tí, ktorí, o ktorých viem, že rozprávali blbosti. Ale ja už to neriešim, vieš, akože to by som zase asi rýpala do minulosti. Uh-huh. Ale viem, že nie všetci mi prijali. Ako možno prijali, ale boli takí skôr, že na čo, vieš, alebo že čo ty ideš fotiť koho, že vieš, akože nebolo to ani z domu úplne, že vždy podporné, lebo proste nikto u nás nefotí, vieš, a ja som sa zrazu rozhodla, že idem fotiť fotografkou. No vtedy, ja si pamätám teba, teda túto stránku, a ešte si pamätám, keď ešte Mačo Zrebný netočil a on ešte fotil, že to boli vlastne. Áno. A že vlastne vy ste boli takí dvaja ľudia, ktorí úplne rozbehli tam v okolí Žiliny tú fotku. No. A potom mňa vlastne Mačo učil. Fakt? Mňa Mačo učil reálne, akože základy fotky, no, akože. Ja som kedysi mala také krátke vlasy, akože vyholenú hlavu celkom, že mi Miley Cyrus štýl. Niečo sa mi marí, ne? No. akože. Ale vtedy to bolo cool? Obdobie. Bola som prvá, druhá v Považskej. Takže úplne cool som nebola. Potom to zrazu, tí, čo to mali ďalší, tak tí boli cool, ale ja som bola, že proste potom bola lesba, alebo som bola, vieš, niečo, jasné, že ťahni od súdia za to. A ja som došla z Anglicka, vlastne ja som to tak akože povedala, že ja si to dám ostrihať. Ešte ma kadernička presvedčila, že fakt to chceš spraviť, že hej, hej. Ale Maťo Zrebný, presne my máme takú jednu fotku, kde mám presne tieto vlasy. A to je, že 2012, alebo 13 rok, no. A to si pamätám, že ma na námestí v Považskej sme fotili jedno dievča a mi ukazovala, ako nastaviť foťák a toto jedno s druhým. A ja som bola aj súčasťou tej jeho agentúry, ktorú on mal, že akože na Stužkové a tak. On fotieval jedno v dobe a tam som bola. Ale nikdy som nič také nefotila cez jeho agentúru, len som si dávala to logo na fotky. To bolo celé spojenie s touto agentúrou. Tak ale môžeme zhodnotiť, že si mŕťa odvážna, keď si sa rozhodla spraviť krok k fotografii, ostriať si vlasy, že vieš robiť tie kroky veľké v živote. Hej. Obdivuhodné. Hej, akože mohlo by to byť lepšie, ale mám pocit, že som bola odvážnejšia, keď som bola mladšia. Že teraz som taká opatrnejšia. A inak ty, že si, keď na začiatku, teda keď si začínala, mňa by strašne zaujímalo, že prečo si nezačala vystupovať pod svojím menom? Že si dala, vieš, že tú stránku, že bol za tým nejaký zámer? Aha. Bol, že vlastne moja sestra ma dokopala k tomu vytvoriť si tú stránku. Lebo ja som mala už strašne veľa tých fotiek v počítači a furt som sa mi to len kopilo a furt som niekoho nového fotila. A ona mi vraví, že Katarína, že však daj to niekam, že proste, že ukáž ľuďom, že to robíš a tak. A ja, že kokozala, že komu, vieš, alebo kam, že čo si budem robiť webovú stránku. No a ja som nechcela byť, že fotografka Katka. Vieš, ja som mala proste 15 rokov a nechcela som sa vnímať za fotografku. Vieš, že vtedy som
absolútne to neriešila, že by to raz mohla byť fakt moja práca. A ona hovorí, že tak urobme stránku, ale že nazvíme ju, že ja neviem, že začíname fotografovať. Takže tá stránka nejde už premenovať, takže keby chcete, tak stále tá stránka funguje. Mne to rezonuje v pamäti, tak vidíš. No. A mne veľakrát na Instagram napíšu, že ja ste pamätám ešte, že začíname fotografovanie. No, nechcela som byť taká hr, vieš, že sa hneď hrať na fotografku. Preto tento názov. Že nechcela som byť hneď, že Katarína Šlesárová fotografi, vieš, ako to niektorí hneď si vyhrotia a fotia mesiac a kašľú na to. Áno, poznáme. Ale ja stále začínam. Už 12, 11 rokov stále začínam. No a ty si spomínala vlastne, že začal COVID, rozhodla si sa teda ísť full time do tej fotografie. A kedy bol taký ten zlomový bod, že si povedala, že wow, že konečne sa mi darí. Kedy si to tak uvedomila? Uvedomila som si to podľa mňa tak minulý rok. Wow. Keď som akože bola celkom na tom psychicky nie úplne najlepšie. Lebo som 2-3 roky išla v takých, proste v takom tempe, že sa to nedá dlhodobo zvládať asi. A podľa mňa každého to dobehne, že keď robí takto, že keď máš niečo rád a zrazu to ide a sa to rozbieha, tak chceš dať do toho čo najviac a proste som si to nejako neuvedomovala, že čo sa deje, s kým všetkým som bola, kde všade moje fotky boli a tak. A som to tak len vnímala, že proste okej, deje sa to. A presne minulý rok, no, nastal taký zlom, kedy som si povedala, že asi to treba začať aj nasávať trošku viac, vieš, že to začať vnímať, že sa to deje, ale no, muselo prísť to zle. Ja si pamätám, že, prepáč, že ty si dala na Instagram, že si dávaš nejakú pauzu od Instagramu, alebo že si dávaš chvíľku nejakú, proste pauzu od všetkého, že bolo to nejaké mentálne, alebo niečo vyhorenie, alebo niečo takéhoto charakteru, lebo ja som mala úplne to presne isté minulý rok tiež. No, ako ja som to mala, že už minulý rok, vlastne 2021 ešte, áno, vtedy som bola, že mesiac bez Instagramu a vtedy bolo fakt také obdobie, ktoré sa mi zopakovalo minulý rok, že ja som ako keby to hovorila, že niečo zmením a vlastne som to nezmenila absolútne žiadno a až tento rok som začala fakt tak, že rozumnejšie a s takým pocitom, že môžem dýchať a vstávať normálne, že budem sa tešiť na ten deň a môžem tu sedieť s vami, lebo ja napríklad, keby ma zavoláte minulý rok, tak to asi, že nedám, lebo som bola hlavou úplne, že mimo, takže dvakrát som si prežila také. Tak to sme ale aj rady, že teda no, tu s nami dneska sa tiež. Ja som rada. Takže nazvala by si sa možno, že si workaholik? Určite. Ono je veľmi tenká hranica podľa mňa pri tom, keď človek robí, čo máš rád. Asi to viete aj vy pri takejto práci. Že proste tá nenávisť a tá láska k tomu, že strašne, strašne tenký lac tam je, akože by človek nepovedal, ale vieš, lebo tebe to ide, zrazu máš z toho peniaze, zrazu ťa henten pozná, zrazu ťa henten označí a už vlastne chceš viac a ty to stále robíš preto, lebo ťa to baví, takže v tom pokračuješ, no lenže potom, keď to začneš robiť automaticky, lebo už máš takú povinnosť, že ľudia o teba niečo očakávajú a proste už si ťa nastavia nejakú laťku, tak už je to trošku náročnejšie, no a tým pádom som potom fungovala v takom, že to nebolo ani úplne, že nenávisť, ale skôr taký zvyk, že už som išla do toho štúdia, že proste OK, mám termíny, tak si to odrobím, idem domov, vyvenčím psa a sadnem k počítaču a do 3. do rána budem meditovať a každý deň tak istý. No aj, že dennodenne, rovnaký deň. Kolobeh pracovný. Že žiadne nadšenie z dňa, že proste ja som išla niekam s kamošku na kávu a ja som rozmýšľala nad tým, že kokos, OK, teraz som tu hodinu s ňou, tak ja dneska budem musieť byť o hodinu dlhšie pri počítači, že úplne psycho, že a to ľudia ani nevedeli, že ja som to strašne nechcela akože takto dávať, že pocítiť, lebo podľa mňa je to hlúposť dávať svoj osobný život a vlastne môj problém najavo. Takže veľa ľudí to nevie, no, takže teraz to oficiálne priznávam, že som bola vyhorená. Ale to nemusí, vieš, že to nie je také, že sa to sa netreba hanbiť, no fakt, že tá kreatívna činnosť hociakého charakteru, proste keď si niekedy nedáš tie svoje medze, tak sa to stane. A je veľmi dobre podľa mňa, že si od toho oddychla a že aj tento rok, ako hovoríš, že si si to nastavila, že už nepôjdeš teda za tú hranicu. No, akože musel prísť jeden fuck up veľký, ale prišiel práve včas. Akože môžem to moc tak veľký povedať. Fuck up? Pre mňa asi. Ale aj hej. Povieš na maky? Alebo si to necháš pre seba? Môžem, ale akože nebudem, že menovať, lebo to by som akože si vlastne sama urobila zle. Nemusíš. Ale teda vieš, že dohodla som si termíny a ja som mala fakt, že nemala som pojem o dňoch. Ja som reálne išla, lebo vlastne moja asistentka, ktorá je moja sestra, tak ona mi posiela proste, že rozvrh a takto máš dni a jedno s druhým.
Ja som išla proste nejaké tempo a ja som si tak veľmi rada robila to, že počas voľných dní som si dávala ešte fotenia, takže som si nedávala voľné dni. No a rozhodla som sa, že pôjdem fotiť do Prahy. Zavolala som si tam jednu nemenovanú osobu, ktorej som povedala, že budeme fotiť v 24. A pre mňa v hlave bolo 24. nedeľa, ale to bola sobota. Mm-hmm. A ja som si sobotu vykračovala do štúdia v Bratislave a mne prišla správa, že teda už je tam na mieste a že ma tam čaká. A teda nebolo to nič príjemné, lebo ja som prvýkrát v živote zažila úzkosť. Že som akože fakt, že nevedela sa nadýchnuť. Ja som zostala sedieť na lavičke a ja som druhé len sedela a ja, že môžem, hreším, hej, už sa to je. Že ti vole, že čo ja teraz robím? Že ja idem do Prahy, alebo si volám taxík tam, alebo že zruším ja som vôbec nevedala, čo mám spraviť. Ja som reálne, že sedela a ja som len takto bola a ja, že som si pozrela tie správy a ja, že ja som fakt toto spravila. Že reálne som sa s niekým dohodla, on tam išiel na úkor svojho času. Vieš, a nebol to proste rádoby človek, ktorý má času, že je proste každý víkend voľný. No tak som sa nejakým spôsobom dopravila do štúdia. Ja si vôbec nepamätám tú cestu. Akože ako som išla lebo mala normálne fotenia v Bratislave. Tak som tam došla a ja som mala, že 3 fotenia v ten deň. Tak som mu napísala takú dlhú správu, že teda ma to mrzí, ale že ja netuším, že proste čo som spravila, že ako sa to mohlo stať. A že ma to strašne mrzí a že jediné, ako to môžem vynahradiť, je, že teda zajtra tam budem a že pokiaľ chce, tak nech príde, ale že ja nemám ako inak. Čiže ja som si non-stop scrollovala jeho Instagram, či náhodou nedá nejakú storku, vieš, že táto Šlesárová, vieš, ma zavolala našťastie. Že bol to nejaký akože známejší človek, ktorý mal dosah. No, mohol by mi spraviť. Uh-huh. Kľudne. Ja by som s tým bola vlastne, úplne by som to chápala, lebo vlastne som fakt urobila chybu. Ale to zase sa stane. No, vieš, že aj my sme, že ľudia sú len ľudia. No niekedy sa stane, že ako je to nepríjemné, určite by som aj ja možno bola nahnevaná, keby sa mi to, ale zase vieš, no. Akože on podľa mňa to bolo potom možno ľúto, lebo on tam nakoniec prišiel v tú nedelu a videl, že aká som bola proste z toho úplne dojebana, že ja som normálne sa hambila, vieš, jak štenia, proste som došla hlavu sklonenú a ja, že mňa to strašne mrzí, že proste ja neviem a on mi iba tak povedal, že proste nech si dávam na to pozor, lebo že proste není to vôbec profesionálne a ja som vtedy akože si uvedomila, že okej, že toto nemôžem. No a ja po tom fotení som prišla domov, takže do Bratislavy. A som sedela za počítačom a ja z ničoho nič som začala revať. Proste len taký akože mental breakdown o 9. večer, čo budeš robiť. A normálne, že som plakala a môj Tomáš došiel za mnou a on mi hovorí, že ja ťa nebudem ľutovať, že čo je vlastne tvoj cieľ tohto celého, že za čím sa ženieš? A ja normálne som mu nevedela odpovedať. Že vtedy, normálne to bol taký, že úplne, že 24. septembra to bol zlom, ktorý mi proste v hlave povedal, že asi treba fakt niečo zmeniť. Že proste ja som nevedela mu povedať, že čo je môj cieľ, vieš, že ja som fakt len robila a ja som absolútne sa z toho netešila. Potom sa stane takéto niečo a vlastne aj to, čo by ťa možno tešilo, nejaké fotenie niekoho, koho si zavoláš, tak aj to pokazíš. Takže vtedy nastal ten zlom, no lenže najhoršia, vieš, moja robota je z dvoch častí, že nemôžem si len tak zrušiť teraz tie fotenia a tie všetky fotky, čo som mala v počítači. Takže mňa si pekne 60 000 fotiek počkalo v počítači. Celé sviatky som editovala a vlastne od 10. januára som začala nový život. Ty to máš takto rozdelené teda, lebo niekto robí to, že nafotí, edituje, nafotí, edituje, nafotí. Či ty si to takto lepšie sa ti pracuje tak, že si to rozdelíš? No ani nie, len ja som fungovala v takom veľmi zlom režime, že ja som fotila, editovala, že ja som nemala voľno a že vlastne ja som počas dňa nafotila 3 nové fotenia, čiže aby to ubudlo, som musela aspoň 3 odovzdať, chápeš? Uh-huh. Lenže som odovzdala iba jedno, lebo som proste nevládala a tým pádom sa to len kopilo, takže vôbec to nefungovalo, ten vlastne to, čo som mala nastavené, takže som si tento rok nastavila, že menej fotení, viac času na edit, a lebo ja som mala normálne, že akože ja som kedysi odovzdávala ten deň som poslala ľuďom fotky, vieš, že aspoň niečo nech majú, ja som teraz mávala, že mesiac, vieš, akože čo je stále, že keď počujem iných fotografov, tak povedia, že však to je málo, že pri tom, čo si všetko mala. Ale ja som reálne fungovala fakt, že zo dňa na deň, že ja som každý deň mala preto rovnaký, lebo som vlastne potrebovala sa zbaviť tých fotiek predtým.
Mm-hmm. Plus ešte svadby z leta a všetko toto. Takže. Ale to je náročné, lebo nikto nás neučí, že ako si nastaviť hranice, no. Ako sa starať o to mentálne zdravie. Práve preto by sme mali o tom aj hovoriť, že môže sa stať vyhorenie. A myslím si, že je dobre sa obklopovať aj takými ľuďmi, ktorí to môžu zažívať tiež a nejak sa s nimi o tom porozprávať. Mne to veľmi tiež pomohlo. Alebo aj terapia mi pomohla. Že... Ano. Tiež som s nimi začala. Takže... No, to je mega. Ja som bola na takom presne bode, že podľa mňa mne sa ešte 100% nestalo, že spisom vyhorela, ale presne takto, že na jeseň som sa dostala do takého bodu, že ja ak teraz niečo nespravím, tak som úplne že v ríti. Že musím niečo zmeniť, lebo tiež som cítila a potom som to zmenila a bolo dobré, teraz je zase zlé, potom hádam, bude zase dobré. Ale nie, akože že naozaj, že keď tam cítiš to, že musíš spraviť zmenu, tak ju sprav. Hej, lebo ja si myslím, že nie je zase úplne super, že keď sa máš dobre stále. Však to by bola nuda celkom, keby stále máme pekné dni. A potom si vážime, vieš, o to viacej, že kokos, fakt som sa mal dobre v tomto období, že tak sa chcem k tomu vrátiť. A ja presne, keď som akože mala také tie peknejšie dni teraz, že ja som mala, že celý január úplne taký príjemný, že som fakt, že fotila, potom som si to zeditovala, do troch dní som to odovzdala, ešte tí ľudia, že Ježiška, ti to tak rýchlo, a ja, že áno, že úplne spokojná, pyšná. A teraz som bola, že som mala taký týždeň, že som robila, že každý jeden deň, lebo proste som bola odcestovaná, tak som si to všetko popresúvala a zrazu som bola v tom istom, čo minulý rok som bola celý rok a ja som normálne už bola taká, že vôbec, že toto nechcem. Že normálne som sa tak toho už, že som si tak zvykla za tak krátky čas na taký ten príjemnejší režim, že nechcem sa vrátiť naspäť do tohto vlastne nejakého nekonečného kolobehu. Mm-hmm. Zrušila si niekedy takto fotenie, že stalo sa ti, že ja neviem, že si ochorela, alebo že si bola fakt od dňa na deň taká, že to fakt nedávaš? Tak to sa stáva. Nie? No veď povedz, pardon, že som do toho skočila. No to bol to bola tá vec, že ja som bola až v takom štádiu, že ja som nevedela povedať ľuďom, že mi je zle. Ja som sa bála povedať ľuďom, že som chorá, aby sa náhodou nenahnevali, že im zruším termín. Ja som to písala, vieš, segre ráno, že Lucia, že mne je že proste ja potrebujem voľno a ona, že Kati, že máš tam 4 fotenia, že čo teraz, že jak ich zruším, vieš, že tak nechaj tak, že idem, vieš, proste ja som reálne, no pokiaľ by som asi nemala, že brušnú chrípku, že akože takéto niečo, tak proste vždy som išla. Aj keď mi bolo zlé, aj hocičo, tak proste som brala takú tú zodpovednosť, že okej, veľa ľudí za mnou cestuje, vieš, nie sú všetci z Bratislavy a ako ja verím, že by to pochopili, ale na jednu stranu vždy ti dajú takú tú, že no vieš, ale my sme prišli, vieš. Ja viem, že to nemyslia zle, ale na tú druhú stranu, akože tá empatickosť tam nie vždy je. Ja vravím, že ľudia sú empatickí do bodu, kým sa to netýka ich, vieš, že vlastne takto ti povedia, že bože, to fakt ti spravili, ale keby to spravili možno jemu, tak tiež není taký úplne, že je s tým v pohode. Takže ja som preto bola takto, no, že som sa bála ľuďom hovoriť. No z toho som usúdila, že keď si hovorila, že si vyhorela, tak podľa mňa človek nevie povedať, nie? Keď ho to aj baví a cíti takú zodpovednosť za týchto ľudí. Áno, ja som všetko brala všetkých, vieš, ona, bába mi napísala, o mesiac rodín potrebujem rýchlo tehotenské a teraz som si rozmyslela, že chcem, jasne, nájdeme termín, vieš. Zajtra potrebujeme hen také fotky, nemáš termín? Mám, jasne. Vieš. Ale vieš o tom, že v tejto dobe je to nezvyčajné, že ľudia sú strašne nezodpovední. Jednoducho vymyslia si všetko možno, len aby neprišli do tej roboty. Teda ja si myslím, že ja som zodpovedná, ale čo počúvam z okolia, nie naozaj, že hlavne teda v takomto našom veku a ešte aj mladší, že tak to je hrozné. Čo sa týka práce, že zase, že samozrejme nie je dobre to takto preháňať, hej, ale že ja si to napríklad takým svojím spôsobom nie, že cením, ale že dobre sa mi to počúva, že o tom takto hovoríš. No ale zober si, že ľudia, ktorí majú 9-to-5 job, tak oni hovoria, že a kreatívna robota, keď to je jednoduché, však ty si len ideš fotiť, aký máš super život a ty pritom ideš tak na úkor seba veľakrát v tej kreatívnej práci, že oni nevedia a nevidia za tým, čo všetko ty musíš robiť a koľko vecí musíš obetovať, aby si sám na seba zarobil ako nejaký freelancer, hej, keď to nazveme. Však to len nafotíš. No, Nie, ale to počúva asi každý z týchto fotografov, však to keď čítam niekedy, vie, že nejaké tieto tie vtipné hlášky, tak väčšinou dostaneš taký ten, že však to ťa baví, veď čo sa sťažuješ a tak. Alebo že však si z toho nemala toľko brať, vieš. Ale to presne to je to, že si to neuvedomuješ, že je toho toľko. A ja som taká, že podľa mňa som sa bála možno takého toho, že
čo ak už potom neprídu tí ľudia, vieš, alebo že čo ak si povedia, že som ich odmietla. To je ten hlások. A to je úplný bullshit. No. Že podľa mňa by sme mali počúvať svoj hlások, ale nie tento, ten diabolský, no, lebo tento je úplne vlastne taký, čo ti robí zle. A zbytočné také tie domýšľania si príbehov, ktoré sa vlastne nikdy nestanú, ale ty si to v hlave vytvoríš a tým pádom presne ideš aj na úkor svojho zdravia veľakrát. Ja si musím ale fakt, že zaklopať, že ja som našťastie, že sa mi nestalo, že by ma to, vieš, dohnalo, že do nemocnice alebo tak, lebo fakt, že veľakrát, keď vidíš nejakých ľudí, že skončia na infuskách alebo proste, že ich pne alebo niečo. Že ja možno s tým, že som bola vycvičená z gastra, vieš, tam som má 16-ky na lehne, takže možno to ma vycvičilo, že som taká, že úplne ma to trošku obišlo. Ale ja som akože až tak úplne, že nevyhorela, že by som povedala, ako keď niekedy počúvam príbehy vyhorení, tak ľudia musia na pol roka odcestovať, vieš, alebo že prestanú na rok robiť tú prácu, aby znova dostali taký ten, že tú chuť do toho. Ale ja som to nemala. Ja som práve, že iba urobila to, že ja som nefotila nič nové, a zbavila som sa vlastne toho, čo som všetko mala a začala som ako keby stále, že som na novo fotila, ale vlastne už takým tým čistým harddiskom, čistým štítom, no. Ty si spomínala, že si vlastne oslovovala tých klientov v kaviarniach a ako si sa dostala k takým tým úplne známym osobnostiam, alebo kto bol taký, že... To znie tak uchylne, že si oslovovala. To, akože fungovalo to fakt, že to pomáhalo, ale to neboli úplne, že známe osoby. A hej, týchto väčších mien bol trošku problém k niektorým sa dostať. Ale napríklad medzi tými prvými som fotila, že Míša Nemtudu. To bol akože taký, poznáte jasne, hej, vieme, kto to je. To je ten Sloven, nie? Nie, ale už vieme. Áno, tak vám pozdravujeme. No, hovor ďaleko. Tak Miško Nemtuda... Bol jeden z tých známych a potom som fotila, že Myselfa. A Myself bol super v tom, že on mi vlastne dosť pomáhal, že ma aj prezdielával. Potom som fotila jeho so ženou a tak. A ono to potom tak išlo tak spolu. Myself, Veronika Strapková a potom som fotila, že na klipe, kde bola Veronika s Kalim. A tak som sa prvýkrát dostala, že ku Kalimu. To bolo, že v 2017. A ono to potom vlastne išlo tak, že ja som potom presne, ak bol ten covidový čas, tak ja som začala fotiť v štúdiu. Že ja som dovtedy fotila iba vonku, alebo doma u ľudí. Inak to je akože dosť také, že ja fotím štúdiu reálne, že 2 roky. No. A že ja som sa veľmi vyhýbala štúdiovým fotkám. Ale ono to bolo tak, že ja som v decembri 2020 urobila také hromadné fotenie, kde som si zavolala, že 18 báb, ktoré mi akože zaplatili, ale nie úplne, že plnú sumu. Na každú som mala, že pol hodinu. A každej som urobila akože nejaké fotky, aby som mala čo používať. A vtedy som začala takú tú moju akože kariéru tých nahých fotiek, polonahých, čo akože veľmi zo začiatku ľudia odsudzovali. A ja som taká, že som oslovovala. Vieš, ja som napísala proste, podľa mňa veľa inak ľudí, ktorí potom už boli u mňa, tak ja som aj zmazala potom správu, že ešte pár rokov dozadu, vieš, tam mali odo mňa, že ahoj, ja by som ťa veľmi rada chcela nafotiť, vieš, ja som bola asi nikto pre nich. Ale... No, písala som, proste som len tak posielala správy, že koho som chcela, tak... Mne hovorili ešte chalani vlastne z MMG, keď som tam predtým robila, no. Že ty si niekedy aj išla tak okolo, že barbershopu a že si len tak prišla, že čaute, že môžeme si tu spraviť nejaké fotky, no, alebo tak, to, že si... To tak funguje, vieš, ak to úplne super, akože... To je super, že sa vieš tak proste, že a idem. A ja to potrebujem. No lebo však, jak inak majú tí ľudia vedieť, že ich chceš fotiť, vieš, keď im nenapíšeš. Lebo mňa sa to pýtavajú, že a jak si sa dostala k tomuto, a k tomu, no, napísala som to, povedala som mu to, vieš, ja na ulici oslovím proste niekoho, vieš, keď sa mi ľúbi nejaká baba, zase to znie úplne, ale áno, vieš, radšej fotím ženy ako mužov, ale no tieto známe, ono to bolo tak, že ja som fotila, že Soňu z Koncovú tehotnú, a to spravilo strašne veľký boom, že akože vtedy mi strašne veľa báb začalo, že tehotný chodiť. Potom som odfotila, že Fera Joka. Potom som odfotila, že Osťa. Osťo mi dohodil Separa. Separ dohodil hento. A vieš, že to, keď už máš portfóliu takýchto ľudí, tak proste oni prídu. Vieš, oni proste vidia, že aha, tento sa k nedal nafotiť, tak idem aj ja. A kto bol pre teba, že úplne taký, že najväčšia osobnosť, ktorú si fotila? Oni všetci sú osobnosti. To je pekná odpoveď. Áno, ale že nemáš niekoho takého, že... Že si povedala v tom momente, že wow, alebo že ja fotím tohto. Alebo že si mala stres, vieš, že strašný pred tým fotením. Akože ja mám stres reálne pred každým fotením. Že, možno to znie, že sa tu teraz idem ku všetkým vtierkať, ale nie fakt. Ja mám, že aj pred úplne presne tými obyčajnými, ako sa oni nazývajú ľuďmi, ktorí si u mňa zajednajú fotenie, tak aj pred nimi mám ten rešpekt a takúto prirodzenú, že
že okej, že idem vám vytvoriť fotky, fakt, že veľakrát proste intimné, chápeš, že nejaké, kde sa oni hambia a ja ich musím dostať do takej tej komfortnej zóny. Ale akože keby mám úplne, že menovať. Za mňa akože osobnosť je úplne, že Adela Banašová, podľa mňa to úplne, že meno, ktoré poznajú všetci a ona fakt je, že super. Ona je že extrémne super. Ale môj taký najväčší splnený som bola Kika Svarinská. Mm-hmm. Že to ku nej bolo ťažké sa dostať a vlastne pritom úplne jednoduché, lebo Kika dlho nemala sociálne siete a nemá rada inak, keď ju volajú Kika, lebo že to z nejakého 12-ročné dievčaťu, ale Kristina teda. Ona nemala sociálne siete, čiže ja som nevedela, kde mám písať vôbec, akože vieš, lebo presne u mňa to tak fungovalo, že som teda písala. No a ja som si potom spomenula, že teda vo filme Love hrala Miška Nemtuda a ja som napísala Michalovi, že či by akože nejakým spôsobom nevedel Kike povedať, že by som ju chcela fotiť. No a on jej poslal hlasovku, že pozná takúto fotografku a že teda by ťa chcela fotiť a mne Kristina vlastne do pár minút vtedy napísala, že môžeme niečo vymyslieť. A je to super, no. Lebo sme sa akože tak aj že bližšie zostali, že ako kamarátky, takže sa z toho strašne teším. Kto ťa taký veľký oslovil? Niekto, že sám? Stalo sa niečo také? Vieš čo, ono ani nebolo, že sám, skôr to bolo, že sa vrátili. Vieš, že to prvotné takéto fotenie bolo väčšinou z mojej strany, že som ich chcela mať v tom portfóliu, ale potom bolo to, že sa vrátili. Že ja som to vo veľa prípadoch skoro u všetkých nečakala, že by znova prišli, vieš, že oni môžu hoci koho mať, vieš, že by ich fotila. Strašne ma potešilo vždycky, keď niekto napísal, že znova, vieš. Aj Monika Bagárová napríklad naposledy, keď mi napísala, že či by som nešla s ňou, tak bolo to super, vieš, že taký ten pocit, že si spomenie na teba, tak to ma strašne teší, no. Vieš, čo by mňa zaujímalo? Neviem. No, tak sa spýtam. Že aký je model, napríklad nejaký, že Rytmus alebo Separ. Vieš, že modelky, tak tie sa si vedia nastaviť, ale vieš, dojde ti tam chlap, tak ty mu aj povieš, že opri sa takto, daj túto ruku, alebo sú takí, že vedia pred tým objektívom vystupovať? No podľa mňa už majú toľko fotení a klipov za sebou, že oni už vedia, v ktorých pozách vyzerajú dobre, že to je zase výhoda. A oni vyzerajú dobre. Chápeš? Oni, to je jedno, ako sa oni postavia. Proste tam, keď odfotíš tú tvár, tak proste je to on. Vieš, že tam ho z akéhokoľvek uhla odfotíš, tak je to proste Separ a je to proste Rytmus, alebo hoci kto iný. Ale vieš čo, ono je to hlavne s nimi veľmi rýchle. Musím povedať, že ja nedávam nikdy štúdio na dlhšie ako pol hodinu, že to už máme zase párom aj dohodnuté, že nepotrebujeme na čo. Že on príde, on má jeden outfit, nafotí sa to, čo potrebujeme a ideme. Proste, že už, už možno aj preto, že prišli znova, kvôli tomu, že máme taký ten systém, že medzi sebou, že ja viem, čo potrebujú, viem to rýchlo nacvakať, ale celkovo aj moje fotenia trvajú už hodinu, vieš, že ja nefotievam dlhšie. Mhm. Takže tak už si asi aj vyskylená, nie? Že už čím dlhšie fotíš. Čo tam môžeš dlhšie robiť ty? Hej, no. Vieš, to už je potom len také, že až ak ešte toto sa postav a toto sprav a vlastne... A nie sú takí ľudia, že práve, že ťa ešte presviečajú, že ani môžeš ma ešte takto fotiť, alebo že ani môžeš ma ešte túto v tomto? Vieš čo? Skúšajú. Ale akože... Nefunguje? Není čas. Za mňa tá hodina je taká akože úplne, že ideál, vieš, že na prezliekanie, na všetky tieto, ja väčšinou dávam, že 3 outfity, keď je to nejaké to moje fotenie a akože ideál hodinka. A keď tam príde také drevo ako ja napríklad, že neviem pozovať, tak ja som videla, že ty vieš tých ľudí pekne napozovať, že to si nejako, to nejako robíš podľa vlastného feelingu alebo na základe čoho ich tak napozuješ, že? Ja vždy si predstavím seba na vašej strane. Mm-hmm. Že ako by som chcela, aby sa ku mne choval fotograf a hovoril mi, tak presne, že tuto nedávaj takto, lebo tu máš druhú bradu z tejto uhla. Proste chcem, aby ma upozornil presne aj na také tie maličkosti, lebo vieš, ja sa nevidím, keby som modelka, čiže ja neviem, že tuto na tejto strane mám rukav zle, alebo proste vlasy mi stoja, tak ja som tvoje zrkadlo v ten daný moment, takže ja to beriem tak, že aj komunikácia má byť na takej úrovni, aby som sa ja cítila dobre, keby som na vašom mieste, takže celé je to pre mňa o tej komunikácii. Keď si spomínala, že akože obyčajní ľudia, hej, že tak fotíš aj takých, hej, že vedia si u teba zajednať fotenie. To sa oni tak nazývajú. Hej, tak akože keď to chcem nejako odseparovať, že nie je niekto nejako mediálne známy, hej, a chce si u teba spraviť nejaké fotky, tak dá sa? Alebo ako to máš s termínami? No to je moja práca prvotne. Že mňa akože veľa ľudí vníma, že fotografka celebrit a takto, že to, keď som sa vydala, tak to napísali, že fotografka celebrit Katka a ja, že... Dobre, že to ešte nebolo. A vlastne v tom období to nebolo až také veľké. Ale tak asi to tak ľudia vedia zaškatulkovať. Ale akože moja práca sú tí obyčajní ľudia. No, že to,
to reálne ľudia ani nevidia, koľko ja bežných ľudí fotím, nie mediálne známych. Vieš, že... Mi sa páčila taká séria, čo si robila párov. Ty si robila také sexy fotky aj vonku, áno, to bolo super. Hej, to bolo to obdobie presne v tom covidovom čase, kedy som mala proste čas na to a robiť akože nápady. A som si volávala takto ľudí, že na takéto čierno-biele série to boli. A bolo to super, lebo to dostalo sa medzi viacero ľudí. Taká tá jedna trošku odvážnejšia séria mala aj také, že neúplne dobré ohlasy, lebo že čo keď to vidia 13-ročné dievčatá, že čo si o tom pomyslia. Ale to funguje, vieš, aj zlá reklama je reklama, takže pomohlo to a mne to tak vtedy dosť akože vybuchlo. Ale najviac mi vybuchol Instagram, neviem, či to tam máte napísané, keď mi ukradli foťak. To nemáme napísané, to nemáme. Ale hneď ako si to spomenula, tak si to pamätám. Áno, áno, ináč. No. To vieš nám tento príbeh v skratke? Fú. Je to skratke, lebo som len sedela na kave, išla som platiť a vlastne som zrazu nemala ruksak pri sebe, no. Tam nič viac sa nedalo vyriešiť, ani sa nikdy neriešilo, lebo policajti mi povedali, že po hodine, čo som ich čakala, čo už ten ruksak mohol byť kdekoľvek inde, tak mi povedali, že to musíte ísť podať trestné oznámenie na políciu, takže to mi povedali, takže som išla na políciu. A tam mi povedal pán policajt, že on za 10 minút mu končí zmena, že tak či počká možno toho druhého, ktorý začína o 7. Že dobre, tak môžem počkať, tak som počkala. A potom vlastne mi povedali, že či si myslím, že iba jediný čierny ruksak by šiel vtedy z tej terasy. A ja, že no nie, ale že tak asi treba to nejako riešiť. A on, že oni nemajú prístup ku kamerám, tá kaviareň teda nemala ešte kamery v tej dobe, potom ich hneď 2 týždne na to nainštalovali. Ale teda nič sa nikdy nevyriešilo, ale vtedy sa strašne akože ukázala dobro ľudí a sa vlastne vytvorila taká zbierka pre mňa a vlastne mi ľudia prispievali, že na novú techniku, no. Lebo ja som tam vlastne mala nejak 7-6 tisíc. Že mi strašne veľa ľudí vtedy pomohlo, až čo som až nečakala, vieš, že normálne mi tam poslali ľudia presne z Považskej nejaké mená, ktoré som ani nepoznala. Vedela som, že sú od nás a že ja ťa sledujem od doby, keď si mala krátke vlasy a že tu máš aspoň, vieš, že reálne mne posielali, že od eura po mne jedna osoba poslala proste 300 euro a nikdy sme sa nevideli, že proste on, alebo jeden mi poslal, že 111 euro, lebo sú to jeho obľúbené číslo, jednotka, že tak aspoň 3 mi pošle. Vieš, že proste úplne vtedy som bola taká, že wow, že akože strašne boli zlatí všetci a ja som vôbec nevedela, že ako to tým ľuďom vrátiť, tak len tým, že som začala fakt, že veľa, veľa tvoriť. A vlastne presne vtedy to taký ten prelom prišiel, že... Vyzbierali sa ti na tú čiastku? No ja som si kúpila, že lacnejší foťak od toho, čo mi ukradli. Ja som išla aj do inej značky a išla som do cenovo takého prístupnejšieho. A ja som potom aj povedala, že už akože nech mi neposielajú a mne aj tak reálne poslali, že oni chcú, že aj tak mi prispieť, vieš, a tak. Môj Tomáš sa smiel, že pošlím fotku, že keď pôjdeme niekam na dovolenku za tie peniaze zvyšné. Akože on srandu, potom srandu, hej, nikde sme neboli. Ale teda pomohli všetci, no, dostatočne, že sa to dalo vyzbierať. Aspoň takto sa vie niekedy ukázať tá dobrota tých ľudí. Bolo to fakt pekné gesto, no. Pozdravujeme každého, ktorý prispel, ak počúva. Ďakujem vám. To je mega zlaté. Ďakujem. Ja dám trošku takú juicy otázku, že keď chceš rozpovedať, že koľko stojí fotenie u teba? Ak by si prezradila, ak nie, tak neprezradíš. No. Môžem povedať. Akože mám to konečne nastavené tak fajn, že som si dala nejakú takú vyššiu sumu. Ja chápem, že asi není pre každého. Mám, že 350 eur za fotenie. To je vlastne akože oficiálne, že za hodinové fotenie v štúdiu, plus ešte je tam navyše prenájom, ktoré vlastne platím v štúdiu. Ale ja už som si musela dať takú, že vyššiu, lebo tým, že minulý rok som mala menej, tak akože som si myslela, že sa to trošku pretriedí. Vieš, že budem mať ako keby, že menej zákazok. Ale nie. Môj Tomáš, ja stále, že môj Tomáš. Že? My inak by to tu máme, my by sme ho aj radi predstavili potom, že kto je vlastne tvoj Tomáš. Všetko sa dozviete. No, že on mi tak povedal, že ono nejde už o tú cenu, že proste tí ľudia chcú fotky od teba, tak si zaplatia aj 350, aj 400, keby dáš. Takže ja som taká, že ja by som naražde všetkých zadarmo. Akože našťastie mám, že Tomáša a moju segru, ktorá mi fakt, že ma dokopala k tomu, by pýtať si viacej, lebo ja sa hambím, nie že hambím, skôr si neviem tú cenu tak určiť úplne, ale proste ľudia majú peniaze, verte mi, majú, že je to tak a ja na jednej strane sa strašne z toho teším, že fakt ten záujem je,
A myslím, že teraz je tá cena taká úplne že ideálna. Že aj na takých, že okej, že ideš si to dať urobiť raz za rok, lebo však si tehotná a potom prídeš možno už iba o 2 roky alebo kedy. Ale aj pre takých, kto si to chce dať len tak, akože urobiť tie fotky. Ale ja sa snažím akože dávať, že zvýhodnené poukazy a tak, že aby to bolo dostupné aj Áno. Úplne a takto, však zaplatia si proste za tú prácu, vieš, presne, že ten, kto chce, tak... Hej. Áno, to je lokalitou, vieš, že vlastne tým, že som v Bratislave, tak proste v podstate to sú... No, a ty máš nové štúdio? Áno, oficiálne, dneska som si bola prevziať kľúče. Tento deň je legendárny, áno, zmena. Doteraz si fotila v... Dynamite. Áno, to boli moje 2 najintenzívnejšie roky, podľa mňa, na nejakom jednej práci, môžem to tak nazvať, že to bola moja práca. A teda akože extrémne mne to strašne pomohlo, to štúdio, že aj tí ľudia, čo sú tam, aj fakt, že ja nemôžem krivého slovka a strašne ťažko sa mi o tele odchádza, že podľa mňa aj budem chodiť, ešte sem tam fotiť. Tak je to záver nejaké etapy, že... Hej, a je mi to ľúto, je mi to na jednej strane veľmi ľúto, ale na druhej cítim, že už som sa potrebovala posunúť. Že už naozaj som bola tým, že som tam bola fakt, že tak intenzívne, že tie 2 roky non-stop, fakt, že niekedy každý deň, tak už som si povedala, že asi aj ja by som chcela vidieť trošku zmenu aj na tých fotkách a myslím, že aj ľudí, už len keď som išla do Prahy, tak zrazu úplne iný vibe mali tie fotky, vieš, takže... Tam si Terry fotila, že? Tak, no. A že príjemná zmena, vieš, aj tí ľudia hneď inak reagovali, že proste to nebolo to miesto, ale akože hej, no, budem mať svoje teda oficiálne. Neviem, kedy sa to otvorí, dá dokopy, lebo teda je tam ešte nejaká robota, ale už to bude mať svoje dieťa. Tak gratulujem. Ďakujem s tebou. My sme od teba dostali darček. Áno. A teda tvoje trička s tvojimi fotkami. Teda ja mám takúto krásnu, ja vám ukážem. A vlastne mám rovnako túto slečnu. Pán kameraman dostal túto slečnu. Pozdravujeme. S pekným dárkom. Nie, veľmi pekné to je. Čo ťa viedlo k založeniu si takejto vlastnej značky? No, môj najlepší kamarát. Ja som to vôbec nechcela robiť. Ja som bola úplne taká, že a čo si, že čo ja budem dávať na trička, alebo prečo, vieš, merch si robiť. A úplne som bola proti tomu, že nechcem byť všade. A potom, že však, ale moje fotky môžu byť všade, vieš, že to by možno mohlo byť fajn. No a som to skúsila dať na Instagram, že či by sa toho ľudia chytili. No a vystrelilo to až tak, že som vlastne tri merče, no tri ako keby dropy mala. Že najskôr 2x iba trička a potom som robila aj mikiny. A chrúneky, no. A vyšlo to super, len je to extrémne náročné. Akože mať svoju značku, verte mi, že je to fakt makačka. A hlavne akože celé to okolo toho, vieš, že to ľudia si, že však čo dáš si potlačiť. Lenže ja nechcem len tak, že mať tričko, vieš, že dať niekomu a zarobiť na tom. Ja som si dala hneď tie najvyššej kvality, tie najdrahšie, tú najťažšiu potlač, ktorá existuje, vyšívanie, všetko, balenie. A proste to, my sme to doma s Tomášom robili, vieš, po nociach sme to balili, lepili a on chudáčik podľa mňa, no akože nič z toho nemal reálne, vieš, a on všetko balil a skladal, hej. Budem plakať. Ale nie, ako to, je to ťažké ako robiť my, keď sme ešte predtým v projekte sa snažili spraviť vlastne nejaký takýto, že merch, alebo tak to boli také opletačky, že to si nevedia ľudia predstaviť. No. Že presne, keď to chceš mať kvalitný ten produkt, že nechceš ľuďom predávať jednoducho nejakú handru alebo niečo. No, akože mohla som kľudne, vieš, ešte keď chceš si na tom zarobiť, ľudia by to kúpili, ale ja nechcem byť pod niečím, že to operu a od tri prania a bude to vyzerať, jak keby to, vieš, ani nebolo niekedy tá fotka tam, takže ja som to chcela fakt, že tak, aby som to mohla ja nosiť, presne, znova to isté, že som si to, chcem, a ja to nosím, takže som to tak chcela dať na takú úroveň. Je to veľmi kvalitné a je to pekne vonia. Áno, úplne to teraz cítim, to tričko. Vône. A ty teraz hovoríš stále s môjim Tomášom, musíme rýchlejšie, lebo sa úplne zakecávame, ale čo je super vlastne len, aby sa zmestili do nášho. Ideme k druhej časti. Áno, rýchlo. Teda, tvoj Tomáš. Môj Tomáš. Je tvoj manžel. Áno. A vy ste sa zobrali kedy? My sme sa zobrali 30. apríla 2021. Takže 2 roky budú. Takže počas covidu. Hej, mali sme to také s rúškami a skromne. Intim čo? Ale my sme to tak chceli, takže nám to vlastne úplne zahralo do karát, že sme nemuseli nikoho pozývať a vlastne sme sa mohli na to vyhovoriť. To je krásne. Ako ste sa spoznali a celý ten nejaký priebeh, že v podstate takto poviem, že v mladom veku
sa ľudia takto možno to odsudzujú, že prečo sa tak skoro brať alebo tak. Že skôr uprednostňujú, mne už teraz príde, že už nie ani vzťahy. To už ľudia v tejto dobe sú takí, že, oh, že ja sa nechcem dávať do vzťahu, vieš, také tie situationships ešte preferujú viac ako vzťahy a že v mladom veku sa zobrať, tak to tak nevidíš. No, ani ja som to, som to neplánovala, verte mi. Ja som bola po rozchode, takom akože dosť ťažšom. A teda ja som bola veľmi smutná so zlomeným srdiečkom a ja som robila tú čašničku a môj Tomáš bol môj kolega. On bol môj kolega, no, barman. A on bol tiež po rozchode. A ja som tak po ňom hádzala očko. Lebo teda nechcela som povedať, že však sme tu nie, mladé baby. Proste som ho chcela len na nejaké také akože večer uvidieť. Vieš, nebolo vôbec tam žiadne, že poďme sa ako teraz... Ako babky hovoria, kamarát. Áno, taký kamaráta. Áno. Hej, že vlastne ja som ho reálne chcela len akože na pár chvíľ. Vôbec som neplánovala žiadne nejaké vzťahy, lebo však som bola po rozchode. A strašne som otvrdila, že už som z toho vonku. A on veľmi vedel, že nie som. A on je taký, že no, 3 mesiace to trvalo, kým povolil. Naozaj? Normálne si ho uháňala 3 mesiace? Prisahám, ja som ho reálne raz zatvorila do brány, že poď ku mne spať, že budeme len spať, pozerať film. A on, že nejdem, že proste čo? Že čo tam budeš pozerať film? Že vieš, že ty isto, čo si chceš viac. A ja, že nie, nie. On zostal vonku. Ale na ňu by si povedala, že on je úplne taký grázel, vieš, že taký hajzlik, že by si mu proste, že tam strieda babi. A reálne ma 3 mesiace nechal. Potom som sa opýtala, že prečo teda. Potom mám, že no, však už keď si tak dlho vydržal. Skúšam na dobe, jak v robote, vieš. No, ale fakt 3 mesiace sme sa stretávali po robote, že na pivo. A furt sme mali o čom, že to bolo fakt také, že sme si rozumeli. A ja som bola úplne rozhodnutá, že idem potom preč po lete, že pôjdem niekam proste nový život, vieš. Ale nakoniec vlastne sme sa začali že stretávať viac, no a my sme od prvého dňa spolu začali bývať a proste už to bolo také intenzívne. No. Toto ja chcem, halo. To je krásny príbeh. Ja som dneska po rozchode totiž to dneska presne v tento deň. Tak to ja by som nemala túto tému ani otvárať. Nie, práve že vôbec, ja stále verím na lásku, vieš. Ja som strašne za to, že akože nie je svadba, ale že ten vzťah a proste tá rodina, že už len tí dvaja sú spolu rodina, verím stále v toto, takže preto som to taká rozcítená. Vermi, fakt ono to je, len proste presne keď to človek nerieši, že to necháš úplne tak plynúť, tak to príde. Akože ono to je také klišé, vieš, že neboj sa, to príde, keď to nebudeš najmenej čakať. Mm. Ale fakt, fakt to tak je. Ja som bola úplne presvedčená o tom, že môj život nebude teraz o chlapoch, vieš, že ja absolútne nepotrebujem žiadneho chlapa na vzťah. A potom príde nejaký toto Hoffman z Partizanského a zmení ti život a po pol roku ťa požiada o ruku, vieš. Po pol roku? Po pol roku. Wow. No. A to po 3 mesiacoch máš psa a vieš, a všetko toto riešiš, no. A nepýtajú sa ti často ľudia, že a čo, deti, kedy? Deti sú veľmi často téma, hlavne tým, že aj fotím, vieš, veľa rodiniek a tehotných, tak sa ma to pýtajú. Ale pre mňa to je taká dobrá antikoncepcia, tie tehotenské fotenia. Že som, ja som bola veľmi na deti, ja som aj robila opatrovateľku v Anglicku, že ja som bola že strašne vždycky taká tá, čo dokázala 3 hodiny s deťmi behať. Ale čím som staršia, tak tým viac, ako keby možno je to aj tou robotou, že proste cítim, že chcem to trošku viac sa venovať tomu a proste to dieťa je určitá zodpovednosť a obmedzenie, vieš, je mať na tebe závislý malý človečik, takže viem, že by som to nemohla robiť tak ako teraz napríklad. A moja sestra má malé 2,5-ročného chlapčeka máme, takže ten mi to vynahrádza zatiaľ. Ale hej, do budúcna akože... Určite, teda. Chcela by si. Verím, áno, áno. 10 detí? Aspoň? 2 stačia. 2 sú ideál, podľa mňa. Dneska je to aj ťažká doba, že keď si povieš, že čo nás čaká s planetou a takéto možno už úplne filozofické, hlbavé otázky, hej, že či vôbec mať tie deti a ľudia sa väčšinou aj, napríklad moja sestra sa rozhodla, že ona deti nechce mať, hej, že ona to tak necíti. A zase moje rodičia sú z toho, že pre Boha, že to je akože tvoje poslanie, že mať deti, že no ale v dnešnej dobe už fakt, že ľudia ani tie vzťahy, jak si hovorila, že nechcú. A už možno nie ani tie deti, takže... Áno, ale tak on to je aj dobou, vieš, aká sme a proste, hej, že je to podľa mňa ťažšie vychovávať do tejto doby, ale tak je to o výchove proste, vieš, keď nastavíš to dieťa, tak je to fajn. A jedna vec, čo o tebe veľa ľudí nevie, ano, je, že si veľmi potetovaná. No. Že si v našom klube. Som, patrím sem. Ja som iba trošku potetovaná, ale chcem byť veľmi potetovaná tiež. Ty si podľa mňa možno ešte aj, neviem, že možno aj trošku viac ako ja. Môže mám byť taký pocit. Môže lebo byť.
Ty máš aj chrbát, nie? Alebo koľko percent tvojho tela tvoria tetovania cca? No, podľa mňa tak 80, 70. Ja už vlastne mám iba, že brucho voľné. Mm-hmm. A stehna zo zadu a inak akože kolena, no ale tak tie idú teraz na radu, takže... Môj človek, to sa mi páči. No, ale akože vieš, jasné, že sa nájdú ľudia, že ašak môžeš ešte všetko ostatné na arty a tieto, ale to zase ja nechcem byť úplne, že nejaký ten oblek mať z tetovaní, ale myslím si, že už je trošku ťažšie, no, dávať, hľadať miesto, že kam pôjde nové tetovanie. A tetuje ťa tvoj muž tým, to že je tater? Nie. Nie? Mhm. Mám od neho také sú to rímske číslice iba. Až 19 ako dátum narodenia. A na nohe mám také jednu kerku, ktorú mi robil, že pred 3 rokmi, keď začínal. Ja totiž to milujem Johna Coffeyho zo Zelenej míle, celkovo Zelenú mílu, ten film. A ja mám Johna, akože, teda môj Tomáš sa snažil ho vytetovať. A to vyzerá ako iba John. A potom prišiel druhý tater, ktorý normálne vytetoval Johna Coffeyho. Ten Tomášov je taký chudáčik, že nie je úplne v poriadku. Hlavne ja som, podľa mňa, vieš, tým, že on je môj muž, tak ja som mu vedela povedať, že prestaň, boli ma to, vieš, alebo že teraz si dajme pauzu. Že keď už to máš zaplatené, sedíš tam v tom štúdiu, tak proste držíš, lebo však proste... Lebo musíš. Už to chceš mať za sebou, ale vieš, ja Tomášovi, že teraz nechajme tak, na budúce to dotetujeme. A on mi tak vždy povie, že však máme celý život, aby som ti to dokončil. A že či sa ťa niekto môže dotknúť, sa ťa už spýtali? Dotýkajú sa, jasné. A mňa sa stále niekto chce dotýkať, ja to neznášam, keď sa ma niekto dotýka, mám že... Kožu, no. Presne. To je, keď máš brúško, keď si tehotná. Či sa môže chytať? Michala, by si chytať brúško, kebyže si tehotná? Akože podľa mňa je to... Ja sama nechytám tie brúška, pokiaľ ich akože nenatíram olejom, keď fotíme, tak proste pre mňa to je, že prečo by si chytala brúško, vieš? A mne to príde strašne divné, že dojdem, že... Ahoj. A čo, že vieš? A mne by to asi vadilo, keby každý chodil a chytal mi brúško, teda. A to tak bolo zaužívané, že asi možno, že už tá naša generácia to tak vníma možno inak, že nejaký ten komfort. Ale zmysel, že čo sa ti, vieš? Lebo nikto to nechce chytať, lebo sa to na teba chytí, vieš? Že zostane, budeš ti tehotná, to sa tak akože hovorí. Aha, že to je... Že to na seba, vieš, nalepíš. Tak sa musím začať chytať, ja brúšek. Ty už, toto Paťa, ona by chcela mať deti. Akože my sme v tomto trošičku my dve odlišné, že ja som skôr taká, že ja možno som ešte našla tú osobu, s ktorou by som chcela mať skôr. A nie, že? Ale že ty si, hej, takáto viac. Ja som mamičkovská. Tak, rady by sme sa presunuli teda na tretiu časť, ktorou je hra, ktorú máme teda pripravenú pre každého nášho hostia. A tentokrát sme si pripravili hru Would you rather, teda čo by si radšej? Ale nie je to také jednoduché, máme tu také zložitejšie otázky. Čiže začneš? Si mám ready? Mám začať? Kľudne okay, začni. Začnem. A vždy poviem iba tú odpoveď. Hej? Čiže budú tam dve možnosti, trošku také komplikovanejšie, že to není len, že burger alebo hot dog, ale proste komplikovanejšie. Vyberieš si, že čo na teba viac sedí, alebo čo by si radšej vybrala. A kľudne to môže aj odôvodniť. Áno, môžeme to tak dať. Alebo no? Sa vy môžete spýtať, že toto že prečo? No. Určite to... Aby sme sa aj chceli zaskúšať. No, ako vymyslíme. No, dobre, poďme na prvú otázku. Chcela by si žiť vo svete, kde neprestáva pršať, alebo vo svete, kde sú non-stop horúčaví? asi tie horúčaví. A teraz prichádza tá otázka, prečo? Prečo? lebo tak asi viem viac schovať pred slnkom, ako keď prší, vieš, že sa toho dá viac, podľa mňa, vieš, že keď je teplo, tak sa dáš pod dažník, vieš, akože slnečník, alebo tak, že ideš niekam, kde sa schladíš. A máš radšej... Dažď je komplikovanejší, podľa mňa, na toto. A máš radšej leto? Jar, jeseň. Mala by si radšej tvoje vysnívané vlasy, ale každý jeden deň by si nosila ten istý outfit, alebo by si mala radšej navždy holú hlavu a nosila každý deň niečo iné? Jasné, že dvojka. No, však to si aj vlastne povedala, že si mala tú hlavu. A holá hlava je super. Vieš, keď máš peknú hlavu, tak to vyzerá cool a radšej sa budem krajšie obliekať. Ako... Ale som presne zvedavá, že čo povieš, a myslela som si. No. Ale hej, no, lebo však... Čo... Dobrá otázka. Outfit celý deň. Dobrá otázka, hej. Veľmi zaujímavé. Sadla na teba. Dobre, ďalšia otázka. Žila by si radšej 5 rokov ako bezdomovec na ulici, alebo by si uprednostnila pobyt vo väzení na 10 rokov? Vyskúšala by som si väzenie. Pozerávam na Netflixe tie najhoršie väznice. Neviem, či ste to niekedy videli. Taký ten pán, jeho odsudili za to, čo neurobil. Joj. A on chodí teraz po svete, po všetkých väzniciach a teda je to dosť zaujímavé. A podľa mňa veľa ľudí aj robí veľa akože trestných činov, lebo v tom väzení je fajn. Vieš, že vlastne máš tam postel,
Ano. Ok, robíš, ale proste vieš, že máš že tam, máš tam jedlo, strechu nad teplo. Mm-hmm. Taký iný svet vlastne. Takže ja by som skôr väzenie brala. Mm-hmm. Ale nie také, ako že by ma tam vieš museli nejako byť. Alebo tak, že by som si musela prejsť takouto fázou nováčika, ale že už som tam taká tá felačka, vieš, za všetky. Ktorý je ten seriál? Orange Money is the New Black? Money Heist. Počkaj. Orange is the New Black. To je tam o tých ženách. Áno, ale ešte bol taký... Prison Break? Neviem. Nie, to bolo o ženách tiež a bolo to na Netflixe taký, joj, no. Neviem. To je jedno. Hej, ale tiež to bolo. Ale ten to Orange is the New Black je trošku taký komediálny. Hej, hej, ja som to akože videla celé, my sme to ešte s bývalým pozerali. A mne sa to strašne páčilo. Nemala som rada hlavnú postavu, ale ešte som chcela iba rýchlo k tomuto povedať, že ja som počula, že na Bali je úplne super väzenie. Že proste tam nejaká typenka reálne naplánovala vraždu svojej mami so svojim priateľom a že ona išla do toho väzenia ako tehotná a že ju tam odsúdili na nejakých iba 10 rokov a po 6 ju spustili a púzona, že ona mala aj telefón, že oni si tam tancovali, ona mala vychádzky a že za takýto čin na Bali ťa odsúdia len za to, vieš, že to podľa mňa, ako kde? Takže keď vraždí, tak na Bali, hej? Skoro jak na Slovensku. Asi. No ináč, jak zabudnalo Henryho. Áno, že aj to Švédsko, Dánsko, tak tuším, tam sú reálne, že tam s dozorcami pozeráš telku, že tam je taká malá, akože tá... tých trestných činov, že tam je tak málo väzňov, že sa dokáže akože jeden policajt starať o piatich, že oni sú fakt tak akože slušní, že majú vychádzky, vieš, a že sú akože, že tam bývajú jak v takom dome, vieš, že to nevyzerá nejako väznenie, fakt. Ja by som chcela pozerať, vieš, telku s policajtom, že sedíš na gauči. To bolo super. No. Poďme ďalej. Ďalej. Štvrtá otázka. Bola by si radšej kamarátka s človekom, o ktorom si myslíš, že je tvoja pravá životná láska, alebo by si radšej chodila s niekým, o kom vieš, že váš vzťah určite nebude fungovať do budúcna? Rozumieme sa? Že by som bola radšej... Radšej by som mala kamarátka. Hej? Mm-hmm. Že proste, že by si musela, ale že by to nikdy neprešlo do toho vzťahu, ale bola by si do ňoho strašne zaľúbená. Mala by som ho pri sebe. Radšej ako by s niekým, s kým to nefunguje, chápeš? Áno. Stále svojím spôsobom je pri mne, aj keď nie možno tak, jak si to želáš, ale tak je tam. Takže to je asi lepšie, ako by nikdy, že si nešťastná. Tento level dosiahnuť je extrémne náročný, že niekoho fakt tak ľúbiš a vieš, že to nie je možno aj pre teba ten človek a že mu dopreješ, že áno, ja to našťastie mám so všetkými bývalými, že som to pochopila, že on, že ku mne neboli, ale že vlastne tú fázu, ktorú sme mali spoločnú, tak za to som strašne extrémne vďačná. A že Jaromír Nohavica spieva takú jednu vec, že pro tí dobré veci na tí špatné zapomínam. A to tak presne je vo finále podľa mňa s každým, či už kamošky alebo vzťahy, tak vo finále je to super, že radšej byť kamoš a udržať si takéto dobré. Jej, mne sa táto odpoveď veľmi páči. Hej, úplne som sa zasmiela. Na mňa pozrieť. Ja som dneska taká rozcítená, takže mne toto zahralo na, jak sa to povie, na strunu, zabrnkalo. Neviem, jak sa to povie. Strávila by si radšej celý svoj život cestovaním po svete, ale nikdy by si sa nemohla usadiť a mať rodinu. Alebo by si radšej ostala žiť navždy vo svojom rodnom meste, založila si rodinu s tým, že už nikdy nikam nemôžeš odtiaľ odísť. No, akože musí byť rodné mesto. Ja, že Bratislava, keby to bolo, tak vyberieš to. Mhm. Asi no. V Považskej nie? Čo chápem. Tam, čo tam, vieš? Akože asi radšej by som sa teda, aj to plánujem, sa usadiť tu a zostať a mať rodinu. To cestovanie, asi tam tú dušičku úplne nemám v sebe, takú tú cestovateľskú. Mm-hmm. Sledujem rada ľudí, ktorí to robia, aj mám veľmi blízku kamarátku, ktorá žije takýto život, že proste reálne podľa mňa má domov v akejkoľvek krajine, že proste hoci kde, ale je zo Spišskej. Ale proste, že žije hoci kde, teraz je na Novom Zelande a ja to milujem, že sledovať, že kde všade bola a že proste to zvláda, vie, že je takáto odvážna a ja som není asi úplne ten typ, že ja som asi skôr to, že pozriem si to, obdivujem, ale že chcela by som asi radšej zostať. Čiže máš rada ten komfort toho domova s tým svojimi blízkymi, s manželom. Tak, tak, so psom. So psom. Vyhrala by si radšej v lotérii, alebo by si mala dvakrát dlhší život? Asi by som vyhrala v lotérii. A ja ináč. A ja. Na čo žiť tak dlho? Materialistky. Alebo keby mám aj lotériu, aj dlhší život. Ale neviem, či by ma to bavilo. Ale zase keby, že vyhráš v lotérii, tak si vieš ten svoj jeden život užiť podľa mňa veľmi dobre.
Len to musíš dobre uchopiť, že podľa mňa sú ľudia, ktorí... Ja by som kúpila nehnuteľnosť. No, sú ľudia, ktorí majú peniaze, ale nevedia, čo robiť. Hej, hej. No, že netušia, čo... Investovať. Zlaté reťaze. Chcela by si radšej vedieť čarovať ako v Harry Potterovi, alebo si si radšej zažiť... Alebo by si radšej zažila život upírky ako v Twilighte? Fú. Ja som... Teraz ma tu podľa mňa veľa ľudí unfollowne, alebo ma nebudú mať radi. Ja som Harryho Pottera nevidela. Akože videla tie prvé časti, vieš, keď sme boli mali, také tie prvotné. Takže nemôžem úplne súdiť, že čo tam oni všetko čarovali, ale akože ak všetko, tak asi radšej by som čarovala, ako rýchlo bežala a bola... A byla krv. A na skle, že na skle, na slnku svietila, či... No ale to máš zase, že nezomrieš. Aha, vlastne nesmrteľnosť, no. A to sme sa bavili, že tie životy dlhé. No. Chcela by si radšej vedieť cestovať v čase, ale nikdy by si sa nemohla vrátiť do prítomnosti. Alebo by si mohla cestovať vesmírom, ale už nikdy by si sa nemohla vrátiť naspäť na Zem. Asi to prvé. Neviem, či by sa mi chcelo objavovať vo vesmíre. Vieš, že tam, tu mám akože všetkých, vieš, že by som sa mohla vrátiť ku tomu, čo som akože chcela, nie? Že vrátiť sa akože späť v čase? Nie. Práve, že by si mohla cestovať v čase, že ty by si sa mohla presunúť, ale už nikdy si sa nemohla vrátiť do tej prítomnosti. No, tak sa vrátim do tých dob, kde bolo dobre, vieš, že budem. Ale vesmír, čo ja viem, to je nekonečno, vieš, to je ako, že tam by som sa asi bála. Podľa mňa vesmír... No? Kto vie, čo tam je, no. Inak ako, hej. Asi, hej. Skôr tam mám taký, akože, že ako aj napríklad z vody, tak aj z vesmíru celkovo, že čo tam je, vieš. Takže radšej by som si pocestovala naspäť na strednú, vieš, alebo tak. Áno. Ja by som to tiež skôr, tak vybrala, lebo ten vesmír nevieš, čo tam reálne uvidíš. To mám aj ja sa strašne bojím oceánu a tohto. A ja? Že, ako sa to volá? Tala? Nejaká talafóbia? No. To niečo? Netuším. No. To je, že sa bojíš vlastne tých... Hĺbky. No. Tie hĺbky. Mm. Mm-hmm. To mám mega. Áno, lebo to nemá koniec proste, vieš. To proste. Však ani není, že 5% je len nejakých neprebadaných. No nechcem vedieť, čo tam žije. Ja ostanem tu. Ale mega pozerám také videá na TikToku, hrozne ma to baví. A zároveň sa úplne bojím, že neviem, úplne si ubližujem. Dobre, poďme ďalšiu Dirty otázku. Pleasure. Áno, áno. No. Keby máš tú možnosť, bola by si radšej známa ako Kim Kardashian, ale najskôr mala teda známy sex, bola teda známa sextapom, ale teraz je právnička, ktorá pomáha ľuďom z väzby, okrem iného. Alebo by si bola radšej Kate Middleton, princezna, žiadne škandály, ale nalinajkovaný život. Ani jedno. No. Asi ma neláka, že ani jedno, keby mám žiť, ale čo ja viem. Tak Kim je taká, že podľa mňa, že si žije spokojný život, že akože vie, že môže si robiť, čo chce, takže asi skôr to. Mm-hmm. A proste akože okej, natočila a urobila niečo, tak proste aj tu máme na Slovensku ľudí, ktorí niečo také urobili a sú v pohode. Aha. Chápeš? Že to sú také čo? Mladosť, pochabosť, nie? Takže úplne v pohode podľa mňa s tým ona funguje a myslím, že všetky tie peniaze a to všetko, čo majú, akože vôbec netrápia s tým, že vieš, že je to vlastne ja by som tiež takže chcela byť radšej Kim. Asi Kim. So sextapom. A vlastne to je super, chápeš? No. To je mega, že vlastne aj to je spravilo meno, chápeš? To je presne zlá reklama, aj reklama, proste úplne pecka to vychytala. Už sa nemusí bať ani, že sa stane niečo trapné, bo však už. Najhoršie už bolo. Už videli všetko. Aj takto všetci sledujú, takže vlastne ono to vo finále není ani úplne trápne. Podľa mňa oni majú strašne dobre podchytený ten marketing, že extrémne. To je extrém. Celý život vlastne si zoberieš. A to tá ich mama, no. Ale inak ja som sa zaujímala také, že rôzne konšpiračné teórie, ja rada pozerám a tak a tam o tom hovoria, že oni napríklad, že je nejaký škandál a oni to vybijú. Preto napríklad Kylie nepovedala to meno, že oni keď sa stane niečo zlé okolo ich osobnosti, tak oni zrazu dajú vonku niečo iné. Vieš, aby to prebili a takéto normálne, že oni to majú strašne dobre podchytené. No ďakujeme ti za tvoje názory. Veľmi tejto pekne, hre. Veľmi pekne si hovorila a budem ten podcast počúvať a budem sa zamýšľať. To je milé. Ďakujem. Životom. Naozaj, ďakujem, že si prišla. A ja ďakujem za pozornosť. Že sme si mohli takto pokecať teda o tejto tvojej kariére a o teda aj krajších chvíľach, ale aj o tých horších. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme. Ďakujeme. Ešte by som povedala na záver, že sa nachádzame v ateliéri 36, takže ďakujeme za tieto priestory. Je tu aj Mesokombinát štúdio, kde si viete nahrať mixík, nacvičiť svoje DJ skills,
a tak ďalej, všelijaké možnosti má tento priestor, takže pozerajte web Atelier 36, bude v popise. Ty to vždy tak krásne zvládneš, nemám čo dodať. Takže ďakujeme a vidíme sa, pa, pa. Čaute.